Dobre, tak začínala som pracovať 11 rokov predtým v Hewlett Packard, teraz Hewlett Packard Enterprise. A ja som Kolumbičanka, tak prišla som na Slovensku, pretože vydávala som Slovak. Tak keď začínala som na Hewlett Packard Enterprise, tak bola som prvý third line SAP support. Potom išla som na Quality Manager, potom menila ešte raz na Project Manager a potom ako teraz som manažer na Unix Team a od 1. marca idem na nový pozícia ako manažer na Sales Team. Tak to bolo super pracovať pre Hewlett Packard, pretože ja nerozprávala som po slovensky, ako teraz trošku lepšie, ale vôbec nevedela nič. A tu Hewlett Packard mohla som rozprávať po anglicky. Tak to bolo jednoduché a mohla som pracovať. Tak to je môj krátky príbeh. Pracovať pre Hewlett Packard Enterprise je amazing. To je veľmi dobrá firma. Napríklad ja mám rodinu, mám 2 deti, a ja kľudne môžem pracovať a mám môj čas pre moje deti. Podľa mňa najlepšie, čo máš tu, je veľa možnosť. Môžeš ísť na iný pozíciách, keď meníš náladu a chceš niečo iné robiť, tak to môžeš robiť. A to nemáš na každú firmu. To je úplne iné. To všetko, čo ty chceš robiť, to ide od teba. Koľko chceš a ako chceš to robiť. Tak podľa mňa to je najlepšie.